to, že Švajčiarsko, Rakúsko sú neutrálne. Posunúť neutralitu na územie Slovenska a po skončení špeciálnej vojenskej operácie aj na územie Ukrajiny. Keď chcete byť neutrálni, musíte mať garanciu neutrality. A garanciu neutrality vám môže kto poskytnúť? Svetové veľmoci. USA už odchádzajú z európskeho priestoru a nastupuje tu superglobálna veľmoc Ruská federácia. Pokiaľ Ruská federácia by nám garantovala neutralitu, máme zabezpečenú existenciu Slovenska, lebo o to sa hrá. Po každej vojne sa menia hranice. A bez garancie hraníc svetovou veľmocou je ohrozená existencia ktoréhokoľvek štátu. My sme povinni urobiť to, aby Slovensko existovalo naďalej. A to môžeme len mierovou zahraničnou politikou, ktorej výrazovým prostredkom je v našich podmienkach neutralita. Ďakujem. Priestor pre vaše 3 otázky. Dobrý deň, pán Horáček.